15 rokov hľadám odpoveď na niektoré veci, zatiaľ samozrejme nemám, mám len určitú konštrukciu a túto konštrukciu by som vám chcel prečítať. A táto konštrukcia je o tom, že pamäť, úloha pamäti, najmä tej komunikatívnej pamäti a vo vzniku antisemitizmu. Táto prednáška môže byť aktuálnejšia tým, že táto pamäť môže zohrávať veľmi dôležitú úlohu aj pri holokauste alebo v našom období, po holokaustovom období, takisto ako hrala veľmi dôležitú úlohu v prvopočiatkoch pred 2000 rokmi. Takže, vedci sa 20 rokov minulého storočia začali intenzívne zaoberať s teóriou pamäti. Psychiatri ako Jung a Freud hľadali v prvom rade biologické centrá pamäte a zaoberali sa pamäťou jednotlivca. Sociológovia a sociálni psychológovia sa zase zaoberali výskumom pamäti spoločnosti. Zdôrazňovali, že jednotlivec nie je schopný trvalo a koherentne si pamätať len v kontexte skupiny. Teda jednotlivec je schopný trvalo a koherentne si pamätať len v kontexte skupiny. Niekoľko rokov neskôršie vzniklo napätie aj medzi historikmi a sociálnymi psychológmi. Podľa Halbwachsa história je mŕtvá pamäť, zachováva takú minulosť, s ktorou už nemáme organické spojenie. Na druhej strane Jeruzsálemi, psychiater, stavia ostro proti sebe židovskú pamäť so židovským dejepisectvom a dokazuje, že až do 18. storočia vylúčili z dejepisectva pamäť a to bola vážna chyba. Teraz ideme najprv analyzovať tú pamäť a históriu. Najprv sa týka otázka objektivity. Historici však ešte aj v dnešných dňoch obhajujú svoje stanovisko a upozorňujú na to, že dejepisectvo kreované na základe pamäti je veľmi problematické. O čej pamäti je reč, kedy a komu to rozpráva, ako hovorí o spomienkách, tieto všetky námietky pracujú proti objektivite. Na druhej strane výskumníci spoločnosti na toto odvetia tým, že aj históriu píšu v súčasnosti s určitým cieľom a pramene vyberajú samovoľne, čiže ani to nie je celkom objektívne. V tom sa síce všetci shodnú, že cieľom je čo najpresnejšie spoznať minulosť a poznanie je cieľom tejto cieľom histórie. Nietzsche to veľmi presne vyjadril podstatu tohoto problému. O tom sa treba rozhodnúť, či má život vládnuť nad poznaním alebo poznanie nad životom. Podľa neho je v každom prípade život väčšia moc, čiže on musí riadiť. Teraz prídeme k ďalšej kapitole, to je tzv. Kolektívna pamäť. Halbwachs okolo roku 1920 vytvoril pojem kolektívnej pamäte. Podľa neho nie je bez spoločenskej pamäti ani pamäť jednotlivca. Človek totiž, ktorý žije o samote, nedisponuje schopnosťou pamätať sa. Pamäť sa nalepí na človeka počas socializácie. Halbwachs zaviedol pojem spoločenské rámce. Spoločenský rámec organizuje spomienky jednotlivca. Je veľmi dôležité, aby človek v súčasnosti našiel tzv. Súvťažné rámce. Čo nemá v súťažnosti súvťažný rámec, to zapadne do zabudnutia. Taktiež dôrazňuje aj to, že pamäť žije v komunikácii a v nej sa aj zachováva. Človek si výlučne pamätá iba to, čo sprostredkuje v komunikácii. Konštatuje, že pamäť sa vždy viaže ku konkrétnym obrazom a pojmom. Každá skupina tvorí miesta činu a tieto miesta budú potom symbolmi identity skupiny. Skupina sa drží
Skupina sa ich drží ešte aj vtedy, keď ju od nich odtrhnú. Vidí napríklad sväté miesta Jeruzalém, Mekka, alebo napríklad pre Maďarov možná, že také sväté miesto je Sedmohradsko. Ale bohužiaľ aj pre Rumunov je také sväté miesto a preto je taký konflikt. Postavy pamäte nereprodukujú len postavy z minulosti, ale vyznačujú aj ich osobitý charakter, vlastnosti aj slabosti. Spomienkami robíme teda aj sebareflexiu. A tu podľa môjho názoru sebareflektívny charakter židovskej pamäte mal veľmi dôležitú úlohu v tom, že ľud prežil aj tie najväčšie otrasy. Zo sebakritických spomienok sa dá totiž naučiť veľmi veľa. Veľmi veľa dôležitých vecí, napríklad taktiku, stratégiu prežitia, model uplatnenia, ako aj vďaka charakteristike istých pozitívnych či negatívnych vlastností, ďalšie vyostrenie alebo ich zastavenie. Kolektívna pamäť vidí skupinu zvnútra a maluje o nej taký obraz, že na základe ktorého skupina môže spoznať. Halbsach vysvetlí, že môže existovať obrovské množstvo kolektívnej pamäte, ale len jediná história. História sa totiž skladá z veľkého množstva príbehov pozdĺž určitých spoločných menovateľov. Napríklad pri rekonštrukcii Ježišovho života hrali hlavnú úlohu tzv. Synoptické evanjelia Marek, Matej a Lukáš. To, čo bolo pravda, že už samovolné rozhodnutie, že spomienky ktorého učenca sa stali súčasťou kánonu a ktoré boli vytisnuté z pamäti. Selekcia sa uskutočnila pravdepodobne na základe pokynov apoštola Pavla. Teraz prídeme k tej tzv. Komunikatívnej pamäti a kultúrnej pamäti. Okolo roku 1990 bol to Assmann, ktorý jemne zjemnil Halbwachovú teóriu. Podľa Assmanna je kolektívna pamäť iba zberný pojem, ktorý on rozložil na komunikatívnu a kultúrnu pamäť. Skrátka by sme mohli štilizovať celú vec tak, že komunikatívna pamäť obsahuje spomienky na blízku minulosť, kým kultúrna obsahuje absolútne udalosti minulosti, celkom po mýtické príbehy. Podľa ďalšieho bádateľa Vansinu je mimoriadne dôležité to obdobie, ktoré sa tiahne medzi dvomi pamäťovými formami, teda komunikatívnou a kultúrnou pamäťou. Tam, kde sa tie dve vrstvy spoja, vzniká tzv. Vznášajúca sa trhlina, floating gap. Podľa vedcov komunikatívna pamäť obsahuje asi 80, maximum 100 ročné obdobie, to sú 3 až 4 generácie. O tieto pamiatky sa človek delí so svojimi súčasníkmi a preto sa hovorí veľmi často, že ide o generačnú pamäť. Táto forma pamäti vzniká s jej nositeľmi a spolu s nimi aj zanikne. Presnejšie vymení ju pamäť novšej generácie. V prvom rade sa hlási vo forme tzv. Oral history, o ktorej sa veľká väčšina historikov vyjadruje kriticky, alebo dokonca celkom odmietá túto formu spracovania histórie. Komunikatívna pamäť teda ukazuje historické skúsenosti v rámci jednotlivých životných osudov. Má informatívny charakter, objavuje sa vo forme všedních dní a šíri sa osobnou skúsenosťou alebo ústným podaním. V komunikatívnej pamäti majú významnú úlohu aj emócie. Oproti tomu kultúrna pamäť shrňa absolútne udalosti minulosti, vychádza zo stabilných a pevných udalostí, má úradne sformulovaný tvar. Jej výrazové prostriedky sa ustálili, ústne a symbolické štilizácie sú tiež ustálené. Kultúrna pamäť je citovo prázdná. Máme tu maďarskú históriu, kde najdôležitejšia udalosti 20. storočia
podľa výskumov boli druhá svetová vojna, Trianon a revolúcia v roku 1956. Trianonské rozhodnutie sa udialo skoro pred 100 rokmi. Predsa sa nedokázalo dostať z rámca komunikatívnej pamäti a usadiť sa v tichých vodách kultúrnej pamäte. V tomto hrá vážnu úlohu, že meniace sa spoločenské a politické silové vzťahy pri viacerých príležitostiach zmenili udalosti súvisiace s Trianonom. To je to, že tzv. Floating gap zmenil prezentáciu alebo zmenil to, akým spôsobom sa díváme na trianonské rozhodnutie. V európskej histórii tvoria neurologické body dve svetové vojny a pád komunizmu, okrem toho samozrejme Auschwitz. V Amerike popri týchto udalostiach sem patrí ešte aj atómová bomba, teda Hirošíma. Nuž a konkrétnym príkladom by som chcel poukázať na to, aký je vzťah medzi spoločenskou objednávkou a procesom spoznania. V tejto súvislosti samozrejme nezabudneme ani na problém sebareflexie a vytvorení identity. Teda, podľa európskych ankiet alebo výskumov je druhá svetová vojna najdôležitejšou udalosťou storočia. V rámci toho 22% opýtaných spomína aj holokaust. A v súvislosti s tým aj otázku zodpovednosti a postoj vlastného ľudu k tejto tragédii. A keď to porovnáme teraz s maďarskou anketou, maďarským výskumom, tam druhá svetová vojna je tiež dôležitá, ale z opýtaných len 6%, teda tam bolo 26, tu len 6% spomína holokaust. A rozhodujúca väčšina tých 6% v súvislosti s holokaustom hovorí výlučne o fašistoch a o nacistoch, teda o Nemcoch. O zodpovednosti maďarského ľudu nepadlo ani slovo v tomto výskume. Podívajme sa teda na oblasť spomienok. V kultúre spomínania má hlavnú rolu tzv. Priestor. Jedným z najznámejších priestorov je na Zemi je Svätá Zem. Teda Palestína ako mnemotopos hrá veľmi dôležitú úlohu v židovskej, kresťanskej aj mohamedánskej pamäti. Ak chýbajú dramatické udalosti, ktoré možno spojiť s konkrétnou oblasťou, tak spomienka vybledne a potom vypadne z národného toposu. Kvôli tomu nedostatku utrpí škodu aj identita, presnejšie deformuje sa. V tom, že dnesní ľudia v Maďarsku hľadia tak vlažne a skepticky na udalosti z roku 1989, hrá veľmi dôležitú úlohu ten fakt, že maďarský prechod trval skoro jeden celý rok a rok 1989 plynul dlhými, nudnými rokovaniami. Maďari teda nemali také mnemotoposy, ako mali Nemci, Berlín, alebo Rumuni, strieľanie v Bukurešti. Tento problém nie je pravdivý len v prípade národných alebo náboženských skupín, ale aj na úrovni jednotlivca. Keď slovenský predseda vlády hovorí, že on sa nepamätá, čo sa stalo v roku 1989, tak pravdepodobne pán Fico neklame. Pravdepodobne sa nezúčastnil ani na jednej novembrovej schôzi, v novembrovom snežení, nestál ani pri soche Hviezdoslava, nebol ani v kultúrnej besede, ani na námestí SNP. On nepotriasal kľúčmi, nepočul vystúpenie Budaja kňažka Fedora Gála, čiže nemal ani jednu konkrétnu priestorovú spomienku z novembra 89. Pre neho tieto udalosti teda nemali žiadnu váhu. Že tento nedostatok, akú stopu zanechal v identite predsedu vlády, nuž to by mohla byť téma nejakej inej práce. Teraz poďme ďalej a preskúmajme otázku tzv. Studenej a horúcej spomienky. Túto definíciu totiž vypracoval už Levi Strauss. Podľa neho studené spoločnosti usilujú sa o plynulosť,
nechcú zmeniť svoju štruktúru. A Levi Strauss považuje tento postoj vo veľkej všeobecnosti za pozitívnu a rozumnú vec. Horúcu spoločenstnosť na druhej strane charakterizuje potreba zmeny. V týchto spoločnostiach je história veľmi vitálnym vnútorným prvkom a jej úlohou je stať sa motorom rozvoja, teda história ako motor rozvoja. Asman nazval horúcou spomienkou ten jav, ktorý zo svojho vzťahu s minulosťou chce vypracovať tvorivé prvky vlastných predstav súčasnosti. Mýtus sa odvoláva na minulosť a odtiaľ odráža svetlo na prítomnosť a budúcnosť. Vzťah minulosti môže mať dve na pohľad protichodné funkcie. Môže byť zakladajúca funkcia, tzv. Zakladajúca funkcia. Podľa mytického boha zámer a tak dáva vidieť aj súčasnosť. Môže mať na druhej strane aj kontrastnú funkciu. Bez oproti bezobsažnej a prázdnej prítomnosti privoláva slávnu minulosť. Asman tento fakt vyzdvihuje a nazýva ho mytickou hnacou silou, tzv. Mitomotorika. Teda Asman hovorí o mitomotorike a mitomotorická sila, stojaca v kontraste so súčasnosťou, sa často stáva revolučnou. Minulosť zobrazuje takú, kvôli ktorej sa oplatí žiť. Spomienky sa prevalia do očakávania a taký je vek mešianizmu. Aký je vzťah moci a spomínania? Jedným dôležitým simulátorom spomienok je aj panovanie. Keď sa stane spochybniteľným pôvod panovníka, vtedy sú vždy potrebné dôkazy z minulosti. Kráľovské tabule Egypťanov a Šumérov sú ako príklad. Panstvo takto spätne legitimizuje samé seba a do budúcnosti si sformuluje nárok na ďalšiu dominanciu. Mýtus nesmrteľnosti jedinca vytvárajú skupinové spomienky. Veľakrát sme videli príklad na to, aká dôležitá je privlastnená minulosť vo vytváraní dynastií. Tým chcú dokázať, že len my sme schopní viesť národ. Podľa Herodotosa je egyptský národ s najdlhšou minulosťou. Herodotos naznačil u nich 341 vládnúcich pokolení. Aký je vzťah mýtu a histórie? V inej štilizácii by sme mohli povedať, aký je vzťah fikcie a reality. V pamäti ochraňované postavy minulosti neoddeliteľne obsahujú mýtus aj históriu. Holokaust je napríklad historický fakt, ale v novodobom Izraeli sa zmenil na tzv. Zakladajúci príbeh, čiže zmenil sa na tzv. Mýtus. A tak sa stal súčasťou kultúrnej pamäte. Stal sa z neho pamätný deň s úradnými príhovormi, s rozličnými nonverbálnymi rytmi. Jeho symbolika sa ustálila a formy prejavu sa zafixovali. Holokaust už pomaly bude kultúrnou pamiatkou, ktorej emocionálny náboj časom vychladol a aj to je pravdepodobné, že nasledujúca, teda piatá generácia, už bude skúmať toto obdobie s istým odstupom. Zabudnúť však nezabudneme, lebo je pravda, že človek postmodernej doby nemá rád históriu na jednej strane, ale na minulosť s vážnou dôležitosťou si predsa spomína. No a od čoho bude minulosť významná? Tak práve od toho, že si ju zachovávame v pamäti. A tak by to bolo aj v poriadku. Čo však nie je v poriadku, je to, že neustále rastie počet tých, ktorých môžeme nazývať Židia s identitou holokaustu. Toto konštatovanie platí predovšetkým na Židov, žijúcich v diaspore. Náboženstvo nemá v ich živote úlohu,
kultúra a úloha jazyka sa čoraz znižuje a ak žijú v menšie, čoraz ťažšie dokážu udržať svoje stravovacie návyky, správanie, čiže každodenné pravidlá. Z identity tvoriacej minulosť ostáva teda len pamiatka na holokaust. Lenže majme na pozore, lebo 7-10 ročí po holokauste sa táto tragická udalosť už na jednej strane, ako sme už hovorili, pripravuje vstúpiť do citovo neutrálnej, chladnej vody kultúrnej pamäte, ktorá už ledva má mobilizačnú silu. Na druhej strane je ešte vždy vystavená znetvoreným silám floating gapu. V prvom rade myslím na to, teraz na znetvorené sily floating gapu, že floating gap veľmi často podľa spoločenskej objednávky má tzv. Simplifikačnú činnosť. Simplifikačnú činnosť, ktorí popierajú alebo ironizujú holokaust, uznávam aj to, že medzi simplifikátormi môžu byť aj dobroprajné osoby, ktoré v záujme lepšieho pochopenia udalosti, teda holokaustu, a ich väčšieho rozšírenia navrhuje, aby sme každý rok v rámci jedného dňa genocídy spomínali na obete hromadného vraždenia. To sa stalo totiž v Maďarsku minulý rok, chceli zaviesť deň holokaustu, a skupina študentov protestovala, že práve prečo práve holokaust. Veľmi závažná úloha, treba to vedieť, teda vyargumentovať. Totiž študenti povedali, že namiesto holokaustu oni chceli by mať dni genocídy a chcú spomínať na obete hromadného vraždenia na Indiánov, Maurov, Bantuov, Arménov, Tibetanov, Bosniakov, a tak ďalej, ďalších národov. Týmto sa môže aj holokaust dostať do prepadliska pamäte. Ale potom, čo bude držať pokope identitu postmodernických židovských občanov, tých, ktorí majú holokaust identitu? Nezabudnime, čo písal Klein v tom jeho výskume, ktoré sa končili v 70. rokoch. Samozrejme, spôsoby v civilizovanej svete spôsoby antisemitizmu sú celkom iné, ako boli predtým. Dneska sa hovorí, že existuje už len kódovaný antisemitizmus. Ale tento kódovaný antisemitizmus je bohužiaľ veľmi, veľmi efektívny. Ďakujem vám pekne.